Ahojte, milí naši pacienti. Vitajte u nás. Vitajte v Národnom ústave detskej tuberkulózy a respiračných chorôb v Dolnom Smokovci. V tomto videu vám radi poskytneme dôležité informácie o tom, ako vyzerá pobyt v našom zdravotníckom zariadení v jeden typický deň. Pred 7 hodinou rannou sa budíme. Na druhý deň po tvojom príchode ťa vyšetríme a odoberieme biologický materiál. Počas rannej hygieny si okrem iného prepláchneš aj nos. V lete spolu ráno cvičíme v areáli ústavu, v zime dávame prednosť individuálnej telesnej výchove. Stravujeme sa v jedálni pre pacientov. Chutné jedlá a zdravé mňamky si užiješ 5-krát denne, ak si pacient. Ak ste pacientov sprievod, stravu máte denne 3-krát. Časy podávania jedál si prečítaš pri vstupe do jedálne. Jedáleň je na prízemí hospodárskej budovy. Ľahko sa tam dostaneš cez spojovaciu chodbu. Jedlá pripravujeme podľa typu ochorení tak, aby ti lahodili a boli tvojmu zdraviu na osoch. Lekárska alebo primárska vizita je na rade po raňajkách. Dopoludne strávíš diagnostickými vyšetreniami, prípadne rehabilitáciou, ktorú ti naordinoval tvoj lekár. Sestrička na oddelení ti vždy povie, aké vyšetrenia ťa v daný deň čakajú. Čo by teda prichádzalo do úvahy u nás v ústave? Funkčné vyšetrenie dýchania, rádiodiagnostické vyšetrenie, teda RTG, ultrazvuk, otorinolaryngologické vyšetrenie, rehabilitačné vyšetrenie, dermatovenerologické vyšetrenie, no a ďalšie podľa typu tvojej diagnózy. Je možné, že u nás absolvuješ CT alebo bronchoskopiu. Ak si na pobyt k nám prišiel bez sprievodu rodiča, na vyšetrenia ťa sprevádza naša sestrička, ak si u nás so sprievodcom, vyšetrenia absolvuješ s ním. Pokiaľ nebudeš mať naplánované vyšetrenia alebo rehabilitáciu, do poludnia pôjdeš ako inak do školy. V našom ústave máme skvelú materskú a základnú školu, kde pracuje mnoho šikovných učiteľov a vychovávateľov. Vysvedčenie si z našej školy domov neprinesieš, ale známky a prebrané učivo pošleme elektronicky do tvojej kmeňovej školy. Do školy, ktorú navštevuješ doma. Deti z materskej školy si po obede oddychnú v postielkach, pre staršie je pripravený pútavý program v školskom klube. Nájdeš si veľa dobrých kamošov, zahráte sa najrôznejšie hry, spoznáte okolie, zabavíte sa spolu, zasmejete, niečo sa naučíte, čas ti prejde veľmi rýchlo. Ak si u nás so sprievodcom, môžeš popoludní tráviť čas po svojom alebo s nami v klube. Niekedy môžeš mať nejaké vyšetrenie alebo rehabilitačné cvičenie aj popoludní. Tie majú samozrejme prednosť pred inými aktivitami. Nasleduje olovrant a neskôr večera. Deň sa nám kráti. Po večeri nasleduje hygiena a pripravuješ sa na spánok. Nočný kľud je podmienený tvojim vekom. Mladšie deti ho majú od 8 večer, staršie od 9. Toľko asi k priebehu nášho dňa. No a čo by si ešte mal vedieť? Veľa sa dozvieš na recepcii. Spolu so svojím sprievodcom tam zistíš, aké sú možnosti prania, žehlenia, návštevy knižnice, ako funguje naše Wi-Fi pripojenie, ako využiť herňu či klzisko, požičať si športové potreby a tak. Na prízemí ústavu máme automaty na kávu a jedlo. Nájdeš tu aj bufet, kde si môžeš dať sladkosť, bagetku alebo kúpiť hygienické potreby. V našom ústave nie je bankomat. Platiť sa dá kartou alebo v hotovosti. Odporúčame ti, aby si všímal nástenky na chodbách. Vždy tam nájdeš informácie o pripravovaných podujatiach a akciách u nás v zariadení alebo v blízkom okolí. Len pár metrov od nášho zariadenia je zastávka električky, ktorou sa hravo dostaneš do Starého Smokovca, Tatranskej Lomnice, na Štrbské pleso alebo do Popradu.
Lístky na električku sa u nás nepredávajú. Kúpiš si ich pod lesom alebo v Starom Smokovci či Poprade. Využiť môžeš aj spôsob nákupu lístka cez SMS. Tešíme sa z tvojho príchodu. Veríme, že pobytom u nás prispejeme k zlepšeniu tvojho zdravia a že si to uprostred nádhernej tatranskej prírody užiješ.